Ja som mala ranu, nefotí. Ranu si mala? A s kým? Tvoja buser hojný. Chodí ako keby, kde ideš šlapať? Šlapať ideš? Dobre. Dobre. Ja keď sme tu aká dočávali. Oj, svadá menca kere. Treja lesby, suci na udvari. Kokodolika, jaký s nimi. Prostitútka. Tá sucha, do rodiny. Tá skade ste, mladá pani? Čo ti jebe, čo ti jebe? Jebe ti na noho, jebe? Dobre, mojo, keď ti jebe. A zuby kde máš? Kde máš zuby, mojo? Skade ste, mladá pani? Tá špiči. A to je zďaleka? Tá dosť ďaleko, dosť. Dosť. Ako sa voláte? Zuzana Minčvárovo. Kde bývate? Hucíne. Koľko zarábate? Tá 100 eur na deň. A čo robíte? Tá jebem.